Takže dobrý deň dnes po druhýkrát, opäť je tu Tomáš Vranka a opäť vás vítam v mene našej firmy XTB pri ďalšom videu. Ako už určite viete, tak, tak ako som spomínal, tak toto aktuálne video bude o výsledkoch firmy Procter Gamble. Firma je jednak celkom oblúbený blue chip a je zaujímavá podľa mňa aj z toho inflačného hľadiska, keďže by teoreticky mala patriť k silným značkám, ktoré majú tú tzv. pricing power, to znamená, že teoreticky môžu infláciu presúvať na spotrebiteľa a keďže som takúto infláciu ako je teraz v praxi, ešte nezažil ani ja v takejto nejakej miere pri tých firmách, tak je to aj pre mňa relatívne nové sledovať, čo tie firmy hovoria, ako tí spotrebitelia zareagujú, a či teda platia nejaké tie teoretické všeobecné poučky, že podobné firmy v dobách vysokej inflácie dokážu ochrániť peniaze. Takže ja tú firmu nemám nakúpenú, ale zaujíma ma teda, že čo bude hovoriť k tej inflácii. Máme tu samozrejme aj pre ten, týmto videom tento disclaimer, ktorý vám vždy ukazujem obchodovanie alebo investovanie sú samozrejme rizikové. No a keď prejdeme k samotným výsledkom, tak tie boli oh, relatívne dobré. Zisk na akciu 1,66 amerického dolára, očakávanie bolo 1,65 dolára, takže bolo to vyššie, tie reálne hodnoty o približne 0,5%, ale plus minus je to teda v súlade, žiadne veľké prekonanie to nebolo. Tržby 20,95 miliardy bola reálne zverejnená hodnota, očakávalo sa so 20,35 miliardy amerického dolára. Celkový zisk firmy bol oh, ten minulý kvartál 4, 4,2 miliardy amerického dolára tržby rástli o 6% na skoro teda 21 miliard. Podľa údajov približne polovica z tohto rastu z, tých, z toho medziročného rastu 6%, teda 3% ale body spôsobilo zvyšovanie cien a druhú polovicu teda rast objemu tých predaných, predaných objemov proste jednotlivých produktov. Takže ten rast bol pol na pol. No a stalo sa teda to, čo som čakal, alebo na čo som bol dosť vedavý, a teda, že firme síce rástli náklady na mzdy, dopravu, materiál a podobne, a avšak spoločnosť dvíhala ceny, to znamená, že viac platili aj tí zákazníci a to je teda pomohlo dopad rastu inflácie prakticky vynulovať. Firma sa s tým, ako to slušne povedať, nebabre nepára, lebo tiež zvýšila svoj výhľad na rast tržieb z 2 až 4 na 3 až 4 takže teda aj do budúcna zrejme bude dvíhať ceny kvôli rastu cien vstupov. Spoločnosť tiež spomenula, že inflácia bude mať v tomto roku na jej tržby ešte o niečo väčší vplyv, čo je teda pochopiteľné v porovnaní s tým minulým rokom. Prognozy ziskov spoločnosť neukázala, keďže sa aj bude asi, ťažko predpovedať vplyv rastúcich nákladov na získovosť. Tá inflácia je teda pre takéto spoločnosti možno nie až taký problém ako pre iné firmy bez konkurenčnej výhody alebo teda bez tej silnej značky pricing power Podobne, ale teda Procter Gamble už druhý kvartál po sebe zvýšila prognozu inflácie nákladov. Teraz firma očakáva, že zaplatí 2,3 miliardy amerického dolára naviac kvôli rastúcim cenám vstupov a 300 miliónov kvôli rastúcej cene dopravy. Naposledy spomínali 2,1 miliardy a 200 miliónov, takže dokopy je to trošku viac ako ten minulý kvartál. Ďalej, ak som správne porozumel, tak sa tam počíta ešte aj s nejakými kurzovými stratami okolo 200 miliónov, takže tieto položky alebo náklady budú firmu stáť ešte 2,8 miliardy amerického dolára, v prepočte teda zhruba 1,1 amerického dolára na akciu za ten rok 2022 v porovnaní s tým predchádzajúcim rokom. Ročné zisky by firma mala mať približne 15 miliard, takže to vychádza na možno 15 až 20 zo zisku toto zvyšovanie nákladov, takže je to relatívne dosť, ale ako sme spomínali, firma to bude z veľkej miery alebo z veľkej časti prenašať na spotrebiteľov. Procter Gamble má 5 hlavných segmentov, prečítam vám teraz pomery tržieb a ráz jednotlivých segmentov, čo sa týka zisku, tak k nemu tie segmenty prispievajú podobne ako k tržbám podobnými percentami, takže tie marže budú všade plus-mínus zrejme rovnaké. Prvý segment je Fabric and Homecare. Ja to mám túto priamo zo stránky Procter Gamble, tam môžeme vidieť, že tie tržby tvoria zhruba 35%, tento segment organicky rástol 8%. Druhý segment Baby, Feminine and Family Care, to tvorí zhruba 25% tržieb, keď to teda zaokrúhlime, tento segment organicky rástol o približne 5%. Tretí segment Beauty, ten tvorí 20% tržieb a organicky rástol o 6%. Štvrtý segment Healthcare, ten tvorí zhruba 13%, tržieb organicky rastol o 8% a grooming to by mali byť rôzne tie holiace potreby žilet Venus, Brown a tak ďalej ten tvorí 8% tržieb a organicky rastol o 5%, takže viac menej všetky tie segmenty rástli o 5 až 8%. Spoločnosť tiež uviedla, že segment tých domácich čistiacich prostriedkov rástol, lebo si ľudia tvorili zásoby čistiacich prostriedkov kvôli covidu, aby teda mohli častejšie Čistiť povrchy je napríklad segment Health uh, alebo Healthcare, ten rastok kvôli chrípkovej sezóne, lebo ľudia nakupovali produkty na uh, dýchacie cesty a podobne. Uh, výsledky teda dobré, firma vyzerá byť uh, voči inflácii teda naozaj odolná, uh, vyzerá to byť ako silná značka a práve preto tie akcie pri, uh, pripisujú približne 1,4 čo som pred chvíľočkou pozeral. Uh, tu môžeme potom vidieť uh, screen z Bloombergu, uh, medziročný rast tržieb 6,1 uh, medziročný rast zisku na akciu 0,3%, ja som niekde na nejakých iných weboch našiel, že minulý rok ten zisk bol myslím 3,8 miliardy, teraz 4,2, takže bol tam zrejme aj nejaký rast, tak neviem, že či to, aký ten zisk vykazuje Bloomberg a aký ten iný zdroj, ale plus minus, teda asi o niečo rastli aj tie zisky, tie marže boli o niečo nižšie ako takto ako takto pred rokom kvôli jednoducho rastu tých nákladov. Ak sa potom pozrieme teda na tie jednotlivé segmenty, môžeme vidieť prekonanie ziskov, prekonanie tržieb. Tu je ten organický rast tých jednotlivých segmentov. Tu môžete vidieť, že koľko, o koľko boli prekonané jednotlivé očakávania v rámci jednotlivých segmentov, ale výsledky teda viac menej zo všetkých hľadisk pozitívne alebo dobré. Poďme ešte narýchlo pozrieť do platformy. Tuto mám akcie Procter Gamble. Dnes po otvorení zhruba toho 1,5% môžeme očakávať, takže niekde v okolí týchto historických maxim, ale žiaden teda veľký pohyb, pretože tam nebolo žiadne veľké prekvapenie a jednoducho tá firma ukazuje, alebo tieto blue chipy už minulý kvartál ukazovali, neviem, McDonald's, Procter and Gamble, Johnson ⁇ Johnson, že sú odolné voči rastu cien to by bolo asi všetko, čo som si pre vás nachystal na dnes. Myslím, že zajtra večer reportuje Netflix. To znamená, že tie výsledky asi spracujem potom až v piatok, takže zase budete mať teraz jeden deň odo mňa pauzu a budeme sa počuť potom piatok niekedy v tých dobednejších alebo hraných hodinách. Takže za mňa všetko, ďakujem za pozornosť a želám príjemný zvyšok dňa.